Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Čaká nás level Logický súd. Cesta na čarodenickú hviezdnu rovinu a záchrana Lukáča pred čarodenickou konklavou. Ten názov konklava mi tam celkom nepasuje, pretože ja poznám slovo konklava iba vo význame voľby pápeža. Skôr by mi tu pasovalo slovo koncil. Ciele zachráni Lukáča. Lukáči dal peniaze, ktoré mu nepatrili. Šarodeníkom z astrálnej roviny sa to nepáči a povolali ho, aby sa zodpovedal za svoj zločin. Budeš musieť logicky premýšľať, aby si odpovedal na ich hádanky a presvedčil ich, aby oslobodil Lukáča a ty sa tak budeš môcť vrátiť do lesa. Dáme si pomoc. V tejto úrovni budeme používať pokročilé logické operácie, aby sme zistili, čo máme povedať jednotlivým čarodejom. Začínaš rovnako ako v logickom okruhu, s tromi tajnými hodnotami. Tajná hodnota A, tajná hodnota B a tajná hodnota C. Takže najskôr si nájdeš najbližšieho priateľa a pomocou metódy získaj tajomstvo A, B, C získaš tú tajnú hodnotu, ktorá bude buď true alebo false. No a teraz budeme tieto tajné hodnoty dokopy kombinovať. Ale podobne ako pri počtových operáciách plus krát deleno minus mocniny, aj tu sa logické operátory nevykonávajú vždy v takom poradí, ako sú napísané. Not má prednosť pred and, ktoré má prednosť pred or. Tieto posledné dve nám logicky vychádzajú, aj keď si povieme, že and je logický súčin a or je logický súčet. Tak súčin má prednosť pred sčítaním. Máme tu príklady. Tak do premennej A si uložíme hodnotu true and false or true. Tak sme si povedali, že keď nie sú zátvorky, má prednosť and. Takže najskôr sa vyhodnotí táto dvojica. Výsledkom bude false a false alebo pravda, nepravda alebo pravda je pravda. Tento raz do premennej B uložíme takýto logický výraz. Opäť ako v prvom príklade, logický súčin and má prednosť, takže najskôr sa vyhodnotí táto časť. Je výsledkom bude false, pretože pri end je true jedine vtedy, keď tu je true, aj tu je true, keď sú obidva operandy true. Takže toto sa vyhodnotí ako false a potom sa vyhodnocuje už táto časť, tento výsledok. A výsledkom je true, pretože pre or, pre logickú operáciu, alebo platí, že ak je aspoň jeden z operandov true, tak aj výsledok je true. Jeden z operandov je true, takže výsledok je true. Tu máme aj operátor not. No a ako máme napísané tu, logická negácia, logický zápor má prednosť pred and aj pred or. Takže najskôr sa vykoná toto. Opak pravdy je nepravda. No a už ideme na tieto tri hodnoty. Logický súčin má prednosť, takže výsledkom false and true je false a výsledkom tohto logického súčtu je true, pretože 1 plus 0 je 1 a jednotka je true. No a vždy môžeme použiť aj zátvorky, aj tam, kde to netreba, aby sme
hneď na prvý pohľad videli, že čo sa urobí najskôr. Tak napríklad v tomto riadku tieto zátvorky nemusia byť, lebo AND má prednosť pred OR. Tu tiež nemusia byť, pretože AND má prednosť pred OR. To sú tieto tri príklady zapísané pomocou zátvoriek. Hneď vidíme, že najskôr vykonáme NOT, potom AND a až nakoniec OR. No a teraz si pozrieme napríklad, kde tie zátvorky majú význam, kde sa nám zmení výsledok. Tak keď máme takýto príklad, tak logická negácia má prednosť, takže najskôr sa urobí táto časť. Výsledkom opak pravdy je false. Teraz z týchto troch výsledkov najskôr sa vykoná operácia AND. Výsledkom true and false je false. A výsledkom false alebo false, nepravda alebo nepravda, 0 plus 0 je 0, čiže false. No a teraz, keď tam dáme zátvorky, tak tým donútime počítač, aby najskôr vykonal súčet pravda alebo pravda je pravda. Potom ideme na túto zátvorku. Pravda a nepravda je nepravda. A nakoniec sa vykoná až tá negácia, ktorá sa obyčajne, keď nie sú zátvorky, vykonáva ako prvá. Opak false, negácia false je true. A vidíme, že sme dostali opačný výsledok. Tu máme napísané, ako zistíme logickú hodnotu, ktorú máme povedať Tamášovi. Tak máme povedať pravdu, ak A a B sú pravdivé. To je logická operácia AND. Alebo je pravda C. Tu je tá zátvorka len na okrasu, aby sme hneď videli, čo sa vykoná ako prvé. Kľudne by sme tú zátvorku mohli vynechať, pretože AND má prednosť pred OR. Tá si zistíme tajnú hodnotu pre Žofiu. Takže Žofia rovná sa. Máme povedať pravdu Žofii, ak A alebo B je pravda. Takže tajomstvo A alebo tajomstvo B, a ak C je tiež pravda. Takže najskôr máme určiť túto hodnotu. Musíme to dať do zátvorky, pretože keby sme to nedali do zátvorky, tak by sa najskôr vykonala táto časť, čo bude tu s sečkom. Tu tá zátvorka má význam. Nie len opticky na zdôraznenie poradia. Tak Žofia bude kde? Začíname tu. Tak Žofia bude tu. 19... 26... Nie. Toto je Tamáš. Žofia bude tu. Môžeme si to zistiť, či to naozaj... Áno, Žofia je toto. 26, 36. Povieme pomocou metódy say. Hovoríme hodnotu premennej, takže bez úvodzoviek. Teraz ideme si zistiť Ištvanovú hodnotu. Takže Ištvanová hodnota rovná sa. Máme mu povedať true, ak A alebo C sú pravdivé, alebo to je operácia OR, operácia logického súčtu.
A ak je pravda B alebo C? Alebo... Keby sme to nechali takto, tak by sa najskôr vykonala táto časť logického výrazu. To nechceme, my chceme, aby sa najskôr vykonala táto prvá časť, potom táto druhá časť a až nakoniec operácia AND. Takže zátvorky tu musia byť. Presunieme sa k Ištvanovi. Ištvan je tu. 37, 34. 37, stĺpec 37. Riadok 34. Povieme mu pomocou metódy say hodnotu premennej ist Ištván. Teraz ideme k Čile. Hodnota premennej Čila rovná sa. Ak A, povedz pravdu Čile, ak A a B sú pravdivé. Tajomstvo A and tajomstvo B, alebo ak B je pravda, alebo ak B je pravda a C nie je pravda. To je negácia. Zistíme si, či tu má význam použiť zátvorku. Tak najskôr sa vykoná to C-čko. Potom sa vykoná toto. Je tu AND, tak sa vykoná toto. A nakoniec OR. Tak myslím, že zátvorky nepotrebujeme. Presunieme sa Čile 4022 a povieme jej tú tajnú hodnotu true alebo false. Žiadny blesk až pri teleporte, takže skončili sme tento level úspešne. Končím tento level, kde sme sa venovali poradiu logických operácií.